Ahojte, moje meno je Natália Germány, som slovenská herečka a hrám vo filme Neporaziteľný fyzioterapeutku Národného parahokejového tímu. Chcela by som pozvať všetkých učiteľov, všetkých žiakov a všetkých študentov, aby si išli pozrieť tento film, pretože je to naozaj výnimočný film, ktorý prináša nádej a otvára srdcia a myslím si, že v dnešnej dobe je veľmi, veľmi potrebný. Zároveň je veľmi krásny a určite nám má ako spoločnosti čo dať. Tento film je natočený na základe 3 skutočných príbehov, niečo je tam samozrejme dramaticky pridané, také sú filmy, ale je neuveriteľné, že tieto veci sa naozaj stali a že sa ako spoločnosť dokážeme zomknúť, z toho by sme si mali brať príklad. A takisto je úžasné pozorovať ľudí, ktorí si prešli extrémnou životnou udalosťou, ktorí prišli o končatinu. Pre niektorých v tomto momente život končí a oni naopak dokázali ten život povýšiť a keď ich sledujete, ako fungujú, tak máte pocit, že ten život proste berú s omnoho väčšou ľahkosťou ako my, že sa nezamýšľajú nad takými malichernosťami, takými drobnými vecami. Verím, že práve tento film a táto téma odštartuje nejakú spoločnú diskusiu, ako sa na život pozerať, ako byť voči ľuďom viac empatický a možno aj ako sa pozerať na handicap. Budem veľmi rada, keď sa na film pôjdete spoločne pozrieť a budem ešte radšej, ak po filme vznikne diskusia na túto tému a keď k nej budete prinášať svoje postrehy, svoje nápady a ak z kina odídete s pocitom, pošli to ďalej, že budete chcieť niekomu pomôcť, možno aj sebe. Majte sa krásne.